Čo chcem equipnúť? Chcem to určite ready, ale čo chcem equipnúť? Toto. A s týmto nejakým zeleným. Toto. Tento bildík. Čo je Ferislav? Neťaží ťa škola náhodou? Stále zelený. Ale dneska už tam bude švíciť 9. A najneskôr v piatok tam bude švíciť 8 fialových. Takže pohodička. Zadanie? A čo robíš zadanie? Dívaj sa, ako mi rýchlo našlo hru. Nechápem, ako si tým mohol hľadať normálne 10 minút, alebo koľko si hral. Modelovanie a simulácia v prostredí matla. To by som fakt nechcel. To by som ako fakt nechcel. Programy na 350 riadkov. Dosť pohode, ty kokot. Vítaj, Petře. Isto 50 riadkový program, to už je celkom ako dosť do piče. To už budeš navalený, keď budeš. Takéto vážne veci robiť. Môže to percento dôjsť, či nedá sa? A prečo mám machuľu uprostred monitora? Ako, jak sa mi to podarilo vôbec? Nemám nejakú utierku alebo kehovca. Tričkom to jebne. Do Krista, zase normálne mapa. Obrovská, ty kokody, jak Amerika. A s miliónom sračiek okolo. Odpad. Seba brášku. Ako rýchlo to ide? Nie dosť rýchlo. Nie, dosť rýchlo. To včera, keď som búchal a kričal, hej? Že by som to stihol aj machuľu dať na monitor. No, dobre, už sme poriadky v piči, parádička. Tento taký zhadzovač takzvaný. To je dosť na úrovni. Ešte, že sa mi dalo normálne unklokovať, ty kokot. Keď som tu držal 2 minúty. Ešte, že ma to normálne dalo. No ty ideš. Zhodíš paletku? Nice. Najlepšia paletka v hre v kurve. Tak sa mi to líbí. No zhodiu. Nice.
Ťuk, ťuk, ťuk. Som tu počul aj pepegiča. Čo si skúšala? Čo ti jebe, tá hra je dostrihaná. To jak laguje, mi povedz. Tu mi kráčal jeden za chrbtom. Kde si ty had? Išiel ho hneď zhodiť? Nezhadzuje ho, ale je tu. Je tu ten skurvenec. Sem kopnem. Tento gen čo? Tento gen nič. Oni sú jeblí, ty kokot. Tento pepek zhodil hneď paletku. To sa mi ľúbi popravde. Nežijem po tomto. Seba bráško. Ťuk. To sú takzvaní spolupracovníci do piče. Podhák healery. Banda retardov, alebo ako by som ich nazval ja. Čavez, Maťo 2, ja ťa zajebem, Matia. Normálne úlet. Dobre, tu sa sekne jeden. Idem pozrieť týchto v rýchlosti. Mám ťa vyslovať tvrdo, Motiu. Ty blázen. Ideš. Á, takže máme zase exploitíky, nebude, ťa nebudem môcť zdvihnúť toto auto. Á, budem. Máš šťastie, ty had. Matias, ty kokos. Prečo si tak jeblo napísal? Toto vybuchol na schvál. Kde zašiel ten had? Ah, tu je pepegič, dívaj sa. Čo ma nevidíš? Uderený si? Keby si to vyslovil vôbec? Ja ťa chápem! Ale prečo si taký dal nick na Twitchi? A kde mi táto uletela? Á, tu si. No dívaj sa, toto sú blázni healovací. Tu normálne rádius 10 metrov od húku a tu sa healuje. Ďakujem, že si došla pozrieť. Ty sa voláš... Počkaj, ty sa voláš, že Matias reálne, akože v realite s tvrdými. To je Beti, to nie je aj slovenské meno, hádam, nie? Maďarská verzia Mateja? Ty kokos. Takže si není Maďar, ale máš maďarské meno, to je také okaté. Vrážko. Čo je vy healeri? Som mal byť Matiáš, ale takto sa to na matrike dosralo. LUL. A tu ešte je paletka na tejto mape, to odpadávam.
To koľko tu je tých palieb? Normálne 48? Prečo ma to stanlo, keď som stal predtým 2 metre? Ďakujem hra, že funguješ. Si popiči. Teraz sú zase paletka, no zhoď, zhoď. Chalani zatiaľ pohýlovali čosi. No a ty ideš. No a ideš na tento ďaleký hák. Nech majú dlhú prechádzku, chalani, čo po teba pôjdu. Tu je ešte ďalšia paletka, jebe ti? Prečo tu nie je toľko paletie, keď ja hrám za utekača? Normálne dve palety sú na celé mape, keď hrám za utekača. Úlet. Aha, už valia. Už valia po ňom. Seba blázen. Balance, 3, 2, 1. No, už valí. Tu už nie sú paletky, slečna. Tu už nie je nič. Ale ani hák to nevidím, ty kokos. Tak sa musím prejsť na kopček. Tam bol hák? Kde tam bol hák, mi povedz, Verislav? Jebe ti, nie? Kde zaradil tento had? Jebe ti? Aj, debílek, dívaj sa na ňou. A už aj ikačko hodeť. Ježiš, to je nepríjemné, ty kokot. Dobre, to pepegiča akurát zhodili. Dobre mi vyšli tie geny, kurva. Hilujú pod hákom hneď. No, ďaleko nedošli. Seba blázni. Zober si ten hitík, keď to tak extrémne chceš. No poj. A ideš. Ťuk. Zase som si skoro nevšimol ten hák. Keby tam nebola tá červená podnož pod ním, tak by som si ho nevšimol. Seba blázen. Ty tu čo? Jaká parádička, že sa mi takto poházali pod nohy. A sem aj sa opravuje. Ohoho, tu máme hečík taký tichý. No nič, to asi idem hrať taký podkanský gameplay trošku. To si tu učupíme. Ako nechcel som to spraviť, ale asi to tak spravím. Popravde. Trošku počupím. Keď mi to takto krásne vyšlo. Nemôžem kopnúť? Nemôžem. To rozbijem. Á, dobre, zhodilo. Ešte že tak. No, poj. Máme nejakú tú otočku. Jak by to našiel tú paletku, had?
Tu sa healuje. Vážne? Ťuk. A teraz potom druhom Pepegičovi. Jak nemal self-heal, tak ho nájdem jak nič. Medkitík. Kde len, že si mohol zaliesť, ty had? Že by si šiel do domečku? To vyzerá normálne ako Hexruin, keby to bolo tak z diaľky. To drevo aj horí. Pepegáč sa healol. No nič. Neviem, kde čupí ten had a teraz ho nenájdem, tak ho zavesím, jebnem heč. A uvidíme, co bude, no. Ťuk. Dívaj sa, jak sú tie brány ďaleko. To je haus. Normálne na druhých koncoch mapy. Prečo mi to tak vychádza za vraha, že mám brany na druhých koncoch mapy? A za utekáča sú normálne vedľa seba, dobre, že nie? To je haus. Fakt ako haus. Kdeže si, Pepegáč? Tuže si. Ťup. To bola relaxačná hrička, na moje prekvapenie. Som čakal, že tu bude trošku iný tlak. No ale berem, pohoda. Isto nie. Ja nemám porozumenie s ľuďmi, ktorí sa healujú pod hákmi. Tak ich treba rústrhať jak hádov. 31. Nice. Nice. A devátka už švíci. GG, boys. Štvorka, to je haus. To je halúska. Dobre. Ďalší narad je táto. Núrska nádherná. Zarobím aspoň 500 000 a potom to napalím všetko do tej onej. Do decka z manku. Aspoň si tam nejaký build vymysleť. Dúfam, že sa mi to podarí dneska. To by som bol extrémne spokojný. Mám nejaký lacný bonus? Mám nejaký lacný bonus. Ťuk. Napríklad. No, koho tu máme? Dvoch konzolistov a dvoch bláznov. No tak poďte, chlapci.
Ty kokso. Full stack. Jeden opravár, jeden utekáč a jeden oný prežívač. Tak to som zvedal. Je to počuť na streame, ak mi tu praskajú kosti, či nie? Žijem slnečný svoje semienka. No dobře teda. To idem pozrieť ten gen, čo je za mnou. Tu je relax. To je jaká obrovská mapa, ty kokos. Tu tie jeblé piče ma, mi normálne zrušili ruin instantne. Tak toto už začína byť osobné teraz. Kde ste? Ukáž sa mi, ty svinia. Tak toto nebudeme takto tu komunikovať so sebou. Ja som ťa videl. Ty šťastko jeden. Kde si zmizla? Ja ťa nájdem. Ja keď ťa nájdem, tak ja ťa tak učúpim, že to si nezažila ešte. To je najťažší vrah, no. Preto sa na ňom snažím hrať, lebo chcem byť extrémne navalený za tohto vraha. Ale tam mám ešte extrémne dlhú cestu. To neopravila sama. To neexistuje, že toto opravila sama. Bez ruinu tu neuhrám ani kokot. Na takto obrovskej mape. To je presne nulová šanca. Som úplnej kurve. Krátky blink, škoda. Šmykla sa mi ruka. Teba tu zhodím. Ty svinia jedna. Ja vás nenávidím, vy šiftiči skurvení. Ja vás neznášam normálne. A poj aj ty. Ideš na cvičko? Tak dovidel po ty blázen. Užívaj tú nádhernú školičku.
krátky blink, škoda. No poje ty had. Toto ja, ja neznášam týchto schovávačov. Ja ich normálne neznášam. To je háve ľudstva toto. Ty šťastko. No to ideš. Hadi. Čistý hadi. To čo ona má za baterku, ty môj dôchod? To mi vysvetli normálne. To ona má dead hard? To mi aj nehovor. Ty svinia. Toto bol malý blink. Choj do piče. Choj do piče, ty had. Na 100% si niektoré týchto screen. Ty svinia. A utekaj do piče. Dívaj sa, jak sú zase ďaleko tie brány, ty kokos. Ja normálne odpadávam. Podľa čoho to vôbec je, že sú tak ďaleko? Jak to vôbec funguje? Čo ti jebe? Ale povedz mi, že normálne v prvých 30 sekundách hry mi zjebú ruin a normálne do 5 minút všetky geny v kurve. A táto má normálne baterku najlepšiu na svete, ty kokos. Čo ti jebe? Však ona má normálne spíča uhla, oslepí za sekundu. Jebe ti, ty to boli jaký navalený. Ty to boli jaký navalený, ty kokos. A to je len zelená baterka bez ničoho, to jak to tam potráfala, jebe ti? To je úlet. To zo zelenou baterkou bez ničoho ma normálne dokázal takto oslepiť, jebe ti. Ti ono, že tento týpek by mal normálne spraviť tutoriál na YouTube, jak sa používa baterka, to by som si pozrel, ty kokot. Každý večer pred spaním. Tak jebe ti. To je úlet. To tento bol akože jaký. Jaký bol navalený tento. No nič, späť na desátke. Dlho som tam nebol v tej devátke. Normálne by som si dal mapu, ty kokoľvek, ja mám nervy. Vždy, keď hrám za Norsku, tak mám normálne mapu, ktorá má normálne rozlohu celého sveta mi príde. Ukáž, čo tu mám? Ormondis to nie, neexistuje. Azarov nechcem. Elementary school. Blackwater Swamp. Možno. Haddonfield, to je odpad. Čo tu mám ešte? Jamalka. Pome Jamalku. Tomu ver. A dúfam, že tu bude tam jedna z tých dvoch malých map. Nie tá jedna jediná väčšia. Pome. A to sú konzolisti, dobre, tak to si môžem pošetriť tú mapu a dáme si niečo iné. Napríklad. Konzolisti ma nemôžu vytasať, to neexistuje.
Trošku sa tu presvetli. Dobre teda, nie chlapci. No dobre teda. Ako robí si tá hra zo mňa piču? Jebe jej na hlavu to, prečo idem zas takúto obrovskú mapu? Normálne ma to neznáša tá hra. On mi to robí na schvál. Ja som o tom už presvedčený v tomto momente. Hej, idem pozrieť ruin, či tam nejaký had není pri ňom. Dobre, vyzerá, že je v kľude. Ale nejaký had tu bol poblíž. A ideš. To jak rýchlo ty bežíš, počúvaj, normálne, čo si máš? Nejaké tenisky po piči, alebo jak to mám chápať? Mal... Nie! Ja som nepočkal na ten druhý blink! Dostatočne dlho. Ale do kurvy vyjebanej. To som prepičil. Som prepičil tento chase úplne. A tak už čoukujem kvôli tej mape. To už som vytočený. Nič, musím pozornejšie sledovať tie blinky a bude to pohodičke. Niekto? Niekde? Niekde nikto. Nice. Už som sa zľakol, že to nepadne ten hit. Vážne? To nemôžeš myslieť vážne, ty blázon. Dobre, jeden. To zavesím hneď tohto druhého. No poj. Ty pôjdeš na kopček. Dobre, toho zhodili zatiaľ. Títo sa kúšu. Ty kokos, toto bol krásny port, nádherný. Ty šťastko. Takže málo vraj. Takže vraj málo mi bolo povedané. Dobre, mám druhý blink. Aj, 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 brášku. Skoro ti to vyšlo. Decisive skurvený strike. No, ty môj dôchod. A ideš. Dúfam, že tu je pod zemi, ty pepegač.
Jasné, že ja nemám také šťastie, že by som mal v hlavnom dome podzemie, že? To musí byť niekde v šaku. Na druhom konci mapy, 3 km odo mňa. Čo tento gen robí sa na ňom? Ukáž, pozrieme to. Nerobí. Tam ten gen je tiež v kľude, tak idem na ten úplne vzdialený. Ja som ťa tu videl, ty blázen. Vás tu ale je. Nice. Nice, ty pepegáč. Nejak ďaleko mám po zemi, niekde úplne v ryti, kde nikdy v živote ani nepôjdem. Ten tam zomre, lebo tam nehali zomrieť z nejakého dôvodu. To je klídeček. Toto bol malý blink vraj. Dobre teda. Nemám to v ruke dneska. Není ten deň. Tu si. Dneska na mne mi nestíha zrak. Nestíha mi mozog spracovávať, čo sa tu deje. Jak ty ďaleko bežíš. Dík. Dík, tento hit by som nezvládol bez tvojej pomoci. Ďakujem, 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 ďakujem. Poď zomreť. Kde si ty, svinia? Ja som ťa tu videl, za tým rožkom. Tu si. Prečo ten druhý blink kratší? Ja si akurát zvyknem na ten prvý a ten druhý proste je kratší. Mám ťa. Had. A ideš. To hýla hneď pod hákom. Ako to títo hnusy vedia. No, tento gen je v relaxe. Podľa mňa sa bude opravať tento alebo tamten. To je kľud. Poďme pozrieť ešte tento. Strašne málo zaletel. To je tiež kľud. OK. A tamten game mal byť tiež kľud relatívne. To vážne, vy ste pod hákom, vy pepegáči. Miss? OK, dobre. Čo? Ty šťastko. Druhý blink je, je. Ťuk. Ty šťastko, ja už by som mal ísť na tej druhej strane, ja už to vidím.
Dobre, mám ťa piči, idem tento gen vybaviť. Aký PPGáč? Není. Ja si vás nájdem, vyhodí. Ten timing, keď chytím do ruky chlapci jedného dňa, tak vy ste vybavení. Škoda, nevšimol som si, že je podo mnou. Ideš. Na kopček s tebou. To ty si mala IKčko a ty si takto hrala, no ty si dobre uderená. To je ťažoba jak blázen. Dobre, tento týpek pôjde po tejto bráne. Takže tohto by som mal odchytiť teoreticky. A ten PPGáš tu zrovna sa rozhodol nebyť. A zas sú tie brány na opačných koncoch mapy. Nepríde, že sa opakujem celkom tak trošku zľahka. Ja si vás počkám tu, na druhej strane. Hadi. Ja viem, že tu ste, vy sevine. Sa jej netvár, že tu si není. Ideš. Ten je na 100% pri tej druhej bráne, čo otvára. Čo opravil ten gen úplne vzdialenejší. Na 100% to je on. A nie, dobre sú tie brány, dobre sú. Ojebal som sa. Celkom sú blízko. No, kde si zaletiel, ty had? Kde si zaletel, bráško? Kde sa mi skrývaš? Ťuk. Ťuk. Nice. Zochni v pekle, had. Takýto dier potrebujem viac a bude to pohodičke všetko. Back in game. No poďme. Len 25. No chaj, sral to pes. Ale 9 je späť. Koľko
Koľko mám bodov? Maličko ešte. Dáme teba. Vlasatá strihajúca teleportujúca slečna. Napálime sem nejaký oný oferinžík príjemný. Ťuk. Tyko, to jak rýchlo hľada. To je jaká popičovka. Dva konzulisti, ok. To vyzerá nádejne. To vyzerá nádejne. Jaká pekná čapica. Topka. Topka topečka. Dúfam, že to nie je tá piča mapa, ktorú si myslím, že to je. Vyzerá, že nie. To je s baráčkom. Dobre, tak to je kľud. Sem idem pozrieť. Seva, blázen. Dobre, to ti vyšlo. To ti musím uznať. Seva. To nestíham, ten hit. No, teraz sa ukáže, či si dobrý alebo nie. Ide ti to celkom, ty had. Celkom ti to ide. Hit, prosím. Škoda. Škoda. Ty kokso, dead hardy, píčovinky. Ktorý gen teraz počujem? Úplne hore nejaký? Alebo ktorý počujem? Hej, ten úplne hore. Okej, okay. Kurujnú ten je nám isto. Alebo čo to tam je za totem? Sa opravuje, to je solista ten, čo sa tam opravuje, to by som mohol navštíviť. Kde si ty had? Kde si zašiel? Toto tu je zase šiftič, ty kokos. Ja vás neznášam, šiftiči. Z duše vás neznášam. Gen je v kľude. Tento gen je v kľude. Tento gen sa robí. Nemohol si vydrať ešte milisekundičku, bráško, že by som ťa schamatol do ruky. No, zhoď tú paletečku. To nestíhaš. Zás mi trafili ruin prvý, keď tu mám dva fejkové totémy. To vážne. Boha, ja dneska nemám šťastie na mapy, nemám šťastie normálne. Na nič nemám šťastie. Však to je normálne úlet. Aj tohto PPG, čo som neodchytil.
To je úlet. Práve si idem kopnúť do toho genu. Keďže už ten ruin je v kurve vyjebanej. Dobre, tu je kľud, tam to je v kurve, teraz sa pôjde tamten gen, teraz tohto zhodili, no nič, neviem ho pozrieť. Tvár, že sa tu hýluje pod hákom, vy ste vine. Vy ste normálne háveť, chlapci. Čo kurva sa stalo? Dobre, jebem ho. Jebem ho. Normálne je broken shit tá hra. Teba som ešte nevidel, ty pepegač. Takže cez teba tu ide prechádzať. Katana zrazu sa rozhodla. Dobre, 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 super. Ide to výborne dneska. Dneska to ide výborne na tom DBD. Je to úplne ideálne podľa mojich predstav. Zdochni v pekle, had. OK, jeden gen je tu. No tak, tie geny sú na kokot. To ja neuhrám. To je presne nulová šanca, že toto uhrám do piče. Tento gen nie je ani chytený. No ten gen je v kurve a tento je prakticky hotový. Ja ťa tu vidím, ty skurvenec. No poj, keď chceš ísť. Majster healu. Bože, bože. Obtáčač. Niekto mi tu kráča. Ten na 100% išiel rovno k tej bráne. A není tu ešte. Ešte tu nestihol dôjsť. Had. Vážne, chlapci. Tak poj. Ťuk. Poďme pozrieť hneď túto bránu. Táto brána je v kľude. Dosť blízko sú tie brány. Keby som mal nojec, ešte by som tu mohol niečo vymyslieť. Ale bez nojedu to bude ťažoba akože. Ťuk. Ťuk. Nemáš dead hard, bráško. No. Poď si na tento háčik porelaxovať.
ty šťastko. Ťuk. Tento má už žíkačko chudák, že? Tá druhá je pri tej druhej bráne. Škoda. Ale koľko tu je paletiek? Raz, dva, tri, štyri normálne vedľa seba. Dobre hrali títo hadi. Škoda. To na vážne čupí ešte v tej druhej bráne. Vážne. I to boli dosť na úrovni. GG's boys. GG's. I to boli akože pohodička. Poďme dať body do tejto. To je strašný build, ty kokos, keď sa na to pozerám. Normálne mi je ťažko z toho. Vezmem na trojke, lebo nič lepšie asi nikdy nenájdem už na tomto vrahovi, kým ho neresetnem. Čože ako dosť veľká škoda. Dosť veľká škoda. Monstrous Shrine. Nechcem. Bane Wither main weapon. No, to sa mi asi nebude stiahovať na Viktora, že? To je škoda. Vezmem, nech to aspoň pomíňam. Bitter Moonwool. To je odpad, kurva. Niečo dobré by som chcel, niečo dobré. No nič, vezmem Bitter na dvojke. Ruin! Nice, že som si ho všimol. To bolo len tak, tak. To skoro nedopadlo dobre. OK. Toto nechcem. To nikdy v živote nevyužijem na žiadnom inom vrahovi. Pravdepodobne. Ruin na dvojke. To je ono, to je ono, to je ono, to je ono. Shadowborn. Vezmem Shadowborn. Aj keď to nevyužijem, že? Na tomto vrahu. Tak vezmem túto hlúposť. Možno nejaký koltočarský build vymyslím niekedy na niekom. Rancor. OK, to je zaujímavé. Tu môžem hodiť na ňu možno. Deerstalker na trojke chcem. Určite. Oppression. When you damage a generator up to 3 other random generator. To je dosť dobré.
To si vezmem. To si vezmem ako... ako týčovo. Ruin na trojke? Nebude, že? To je škoda. Škoda. No poďme sa pozrieť na to. Toto môžem nehať zatiaľ. To sa mi neoplatí podľa mňa mať na tejto. Vezmem Ruin. To by bolo dobré, len ten cooldown je dosť vysoký. 100 sekúnd to je strašne málo. Keď stretnem feťakov, čo opravia geny za 5 minút, tak to neexistuje, že by som to využil raz, viac ako raz za hru. OK. Dáme si nejaký bonusík, napríklad, a varíme. No poďme. Čo tu mám ešte raz, aby som bol na to pripravený? OK. Ruina dvoječke, táto hlúposť. Čo, čím by som mohol toto nahradiť? Že som zobral biter, ale ten biter nie je dobrý. Nie je taký dobrý, ako by som si tu predstavoval. Ty kokso, nie jeden konzolista, toto bude ťažká hra. Toto bude ťažká hra. Ten do 47 metrov. Na trojke to je dokoľko? To 72 asi, hej, že? Tak by to malo nejak vychádzať. Ja by som tu tak chcel ten perk, čo má Nurska, že vidíš, keď sa healujú. To bola topka s Viktorom. To bola topka s Viktorom pobehovať. Koksu, 100% bonus pre všetkých hráčov. Títo budú buď navalení, alebo mi dali nádherné krásne vodíky. Malá mapa nejaká, prosím. To je tá s tým priechodom? Nie, to je táto pičovina. No tý môj dôchod. OK, teba umiestním tu. A Viktor Val.
Čo prosím, jak do ňa mohol kopnúť, keď som bol hore? Ty bláze, to jak? To jak sa mu vôbec podarilo? Tu sa neopravuje. Tu sa opravuje vo veľkom. Čo prosím? Tá hra mi dneska nepraje. Zas som normálne stretol bláznov. Ale to, že mi tá hra nepraje dneska, to už je druhá vec. Není mi súdené normálne nič. Není mi súdené byť šťastný. Není mi súdené byť fialový dneska. Jak som spomalený film teraz. Jeden bežal som môjim smerom, vyzeralo to tak. Seba blázni vás tu je. Takže on má balance tento had. No poď aj ty. No paletku zhodíme? Zhodíme. Tam šiel so shiftom pepegáč. To máš za to, že si chcela byť piča. A Viktor Val! No, poďme zhoď paletku. To je dosť tých paletek, jak kokot. No, zhoď si paletečku. Teraz ho zhodíš. Ťuk. A Viktor Val. Ťuk. Dnes príde, že som spomalený, keď mám vypusteného Viktora. Neviem, prečo mi to tak príde, ale príde mi to tak. Dívaj sa, jak si užíva normálne. Môj decko na svojom chrbte, had. Pusť ho! To koľko tu máš tých poletiek, ty debilko? Ty debílik. Čo si skúšal, had? No a ty ideš, bráško. A už tam k nemu ide aj pepegáč. Už mu tam ide pomôcť. Hadi! Veď vy počkajte, na vás príde. Na vás príde. Ruin v kurve, GG. Kde takto rýchlo mohla odísť odtiaľ to bez toho, aby vyrušila normálne tie vrany? Jak sa jej to podarilo?
mi to normálne racionálne vysvetlí. Taj s tým deckom môžeš zhadzovať, to je v dobrej kurve, počúvaj. No povedz ho túto paletku. No, zhodil. No poj aj ty, bráško, keď chceš prísť, no poj. No, tretíkrát už stoknúť prejsť nemôžeš. Šťuk! Strašne pomalý tento vrah. To je škoda ako ináč. To je škoda ako že je taký pomalý, aký je. Ináč by bolo topka. Ale počúvaj ma, ty debílik. Ťuk. Čo je ty blázen? Zlá strana palety. To akože vážne si tu čupel nejakú takto nádherne krásne. Takže som ťa nevidel. Had. Tento PPG je zatiaľ tu pri mne. Dívaj sa na ňo. Ťuk. Teraz by som potreboval Viktora, teraz keď sú všetci zranení. Viktor Vál a pome, teraz je ten čas. Ten týpek je za mnou, toho sral pes. Kde ste vy, hadi? Vy hadi! Tu sa učupím. No poj ty blázen. Ťuk. Dobre. Teraz by som potreboval odísť trošičku a Viktor Vál. Aj, bráškovec. No pome. Dosť ďaleko mám tie haky, dosť ďaleko. To je škoda. Oh, on si nehal IKčko? Tak to je blázen. To prečo spravil, PPGáč? Seva, blázen. No, zajdem si tu o relaxe k háčiku. Dvoch mám zranených, to ešte môže byť halúska. To ešte tam sa môže dať čosi vymyslieť. A nešli hneď potom k nehadi.
Škoda, že sa hýlo, no. To je škoda. Nezhaduje ťa tu niekto? Nezhaduje ťa tu nikto. Joj, joj. Aspoň si tú paletku zrušíme jednu druhú. Máme kedy. Strašne veľký tu je delay. Na tom Viktorovi. Než by to bolo úplne super. Ten už majkačko za chvíľu. No, ten už majkačko. Pozriem sa na do tejto brány a instantne sa prepnem. Seba blázni. To ňa tu nehali zdochnúť? WTF? To sú blázni. To sú blázni. Nič, GG. To bolo celkom pohode. Keby sme dali nejaké endgame perky na tohto vraha, to bola topka. To bola vražda, jak blázen. Tuk, tuk, tuk. To mi nedalo paličku za túto hru? Tak to je bláznovstvo. To je čisté bláznovstvo. Prečo nie do piče? Jebe ti. Úlet. Úlet, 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 úlet. No nič. Keď žiadny iný vrah nemôže, Nurska pomôže. A ja sa vyšťaj v rýchlosti. Seba, Davík. Chcel som ešte nejaké tekutiny prijať, ale nevyšlo. Na budúce. Neboj sa. To by si bol rád, keby si mňa chytil. Ja som ešte pepegáč celkom. To by si bol ešte asi celkom rád. Dúfam, že sa dneska približím k fialovej farbičke. A buď dneska, po prípade v piatok by som sa tam dotiahol.
pohode. Konečne mám normálne kilometrovú mapu. To je vončo. Ešte len 18, no, tak to pôjde. To do desiatky to ide samo. Potom začneš chytať bláznov a už to nejde samo. Škoda, škoda, že bolo darovo. Trošku viacej priestoru potrebujem. Škoda, to je škoda, to je škoda. Á, sem sa opravuje. Kdeže si? Kdeže sa mi schovávaš, stečná? Nice! Parádička. Nemám tu podzemie? Nemám. To by som asi veľa chcel, že? Kľud? Kľud. Tamten gen není kľud, sa mi zdá, ale. Ťuk. Slabší blink. No ale kvalitne si ho rozrobil, ty blázen, lebo tu není sám. Dívaj sa na ňo. Málo, škoda. Škoda, škoda, škoda. Ja nemám druhý blink. Prečo som taký nepozorný kokot a nevšímam si to? Dobre. Ešte nemajú žiaden gen, to som extrémne rád. Ale ja taktiež len druhýkrát vešam, takže to už som není až tak extrémne rád. A tu mi niekto v pravom ušku dúbka. Všakže slečna. Toho nechceš zazvať takto, že? No ty si pepegáč. Kúsok. Druhý blink, druhý blink, druhý blink, druhý blink, druhý blink. Á, tu bola žúrka. Keď nešiel tu dole, tohto tu idem hitnúť, ako tu stretnem. Jaký bol krátky ten druhý blink! Kurva aj s ním! Ja som si myslel, že to idem ďalej. Moja chyba, moja chyba, moja chyba, do piče. Tuto musím jebnúť. Ale kurva vyjebaná! Ja nechcem veľa, ja chcem len tráfať vesmíre. Zhoď. A ideš. Na kraj mapy, nech máme dvú cestu k tebe, hadi. Dobre. OK. Ten gen nie je až tak extrémne chytený, nikoho tam nevidím, tu je kľud. Tam idem. Tam mi kráčal akurát. No, poj. To je šťastko. Druhý blink, druhý blink. Mám ťa. Drevo. Kús dreva ma tu porazilo. A ideš. No, teraz musím nájsť východisko z tohto blúdiska a nada mnou tu normálne kráčajú.
A jeden kráča za mnou. Had vyjebaný. To nebudá, mi ho chce sa hodiť do nohy pred očami. Čo robíš ty pepegáči, jebe ti? Si retardovaný, uderený. Ešte že si uderený, bráško. Ešte že... Že sa mi tu há... Decisive strike? Odkiaľ mala ona decisive strike, však ho normálne zhodili 2 roky dozadu. To ti to už ako kúruje na hlavu, nie? Dobre, nehýlujú pod hákmi, až takí retardovaní sú neni. Mám ten druhý blink, mám. Málo, málo. Tam opravujú hore, tohto chcem hitnúť a idem hore. Seba, bráško. Ideš. Ruin mi ešte beží, ruin mi ešte beží. A nech to tu je aj hore. Kto je tu hore? Nejaký bráškovec? Kdeže je ten had? OK, sral to pes. Chvíľu sa tu pomotám, nechám ich, nech sa pohýlujú. Niekto tu beží. Škoda, chcel som zájsť trošku ďalej. To je ono. Pekne som ich obišiel. No ale ich tu je. Vyhádi. Dobre, zatiaľ im ale berem čas, to je dobré. Takéto kúsky ma tu oberajú o lacné fragy. Keď som tieto kúsky ošéfoval, tak to bola jaká pohodička. No boj. Ťuk. Absolutne nám tu niekde zaletela. Ale ten ruin, keď mi zaraz zrušili, to mení situáciu. To extrémne mení situáciu. Shiftiči hadi. Ten genčo, ten není ani chytený, tento tiež není ani chytený. Tieto tri geny by som potreboval, aby zostali ako posledné. Tam tie ostatné nech s kľudom opravia. Seba, bráško. To tu poničíme. Ty si niekde tu blízko. To je bolesť, to je bolesť, aké vidím tie lacné fragy, ako mi pred očami unikajú. Takéto milimetre, kurva. Škoda, že si zo mňa prešiel, to je škoda. Nemôžem, aby ste mi zničili tieto geny. Tieto geny mi nemôžete zničiť, chlapci. To si nemôžem dovoliť. Výborne. Ten gen mohol padnúť, to je akceptovateľné. Ukáž sa mi. Ukáž sa mi. Tento gen nič, tento je v kľude. Tam sa evidentne healujú.
Tento gen v strede je v kľude. Celkom dobré mám tie geny. Nežiem to tamto pozrieť. To mi nevyjde. Škoda. Dobré, bráško. To si dám jeden takýto lacný hitík. Ja budem hrať long kurva game, chlapci, ja vás mám v piči. Ten druhý blink, ten druhý blink. Dobre. Teraz ešte jeden k tomu genu. Tento je v kľude. Tento je zatiaľ v kľude, musím pozrieť tamten. Je v kľude. Dobre, toto si zničím. Ja idem hrať na geny. Idem hrať long game. Idem hrať long kurva game, chlapci. To bol zbytočný druhý blink, ale nebol som si istý. Strašne slabé počujem, strašne. Nice. Dobre, ty vis. Ono ikačko, fúha, to som dobrého našiel, ty kokos. Teraz tento gen. Zničiť. Pepegaš tu je blízko. Tento gen. Tu sa pracovalo, chlapci. Ja to tu počujem a vidím ten progres. Je ten obtáčač. Ten gen je chytený hore, nie, ani stále. Tu sú traja, tu sú všetci. Dám dlhý blink. Á, to je škoda, to mi skoro vyšlo. To je škoda. Desiatka som, hej, desiatka som za Survivora. Dobre, ale tieto týgeny stále mám. To je v pohode. Ideš. Dobre. K tomu genu asi ale nestihnem dôjsť. Dobre, rýchlo kopnúť. Ťuk, ťuk. Ide po neho. Dá mi na prefire. A ideš. Kde to bolo? Dobre, to počkaj, to čo som trafil? Už skoro sa mi nedal hitnúť, už som mal stres chvíľu. Už chvíľu som mal tlak. Teraz on pôjde k tomu genu na 100%.
Preto ho tu idem pozrieť. Dobre, ten je v kľude. Pozrieme v rýchlosti aj tento. No, jasné, že tu niekto je. Sem bol niekto nedávno. Dobre, dobre. To je čupenie, Peter. Tomu sa volá inteligentný gameplay. Mám vás piči, vy sa hýlnite s kľudom. Idem po tejto. Škoda. Ťuk. Nebezpečné hry hráš, slečna. A ty to tu tiež. Nedal sa mi štiknúť pravé či ľavé na myši. Asi sekundu. Ináč by som ho mal hada. To je škoda. To je škoda škodička. Prejdem cez ten kopček alebo nie? Fixli ten bug? Fixli. To je ďaleko hák. Idem takto okolo. Zavesím ho sem, aby som ho mal pekne medzi tými genmi, jak pravý potkan. Tento ďaleko zájsť nemohol, každopádne si zničím tento geník úplne o relaxe. Pozriem tam ten ďalší. Tento je v kľude. A očkom hodím aj na tento a ten je tiež v kľude. A to sa mi hýlo nejaký blázen, dívaj sa na ňo. A poďme presný blink. Aj, to je škoda. Dobre, ojebal som sa. Ojebal som sa na vlastnej hlúposti. Pekne. Nice. Ktorý gen mám tak inteligentne položené, že gen? Hák. To dojdem na tento a cestou pozriem všetky. Jak sú rozumní opravujú tento gen? Jebu naň. Ale chytili ho sa aspoň. Oni sú tu niekde. Jak sa healujú, tak ich nájdem. No poj. No poj. Kde mi to bliklo, kde mi to bliklo, kde mi to bliklo? Hore mi bliklo. No takto, takto, tu není ten hečík krásne položený, že? Ťuk. Nice. Trvalo to dlho jak kokot, ale nakoniec to dopadlo celkom kvalitne dobre. No poj. Keby som nebol pepegáč a trošku sa vedel portovať ako človek, tak by to trvalo normálne o polovicu krátšie. Jedného dňa to tak bude možno. Jak sa hodíš ty šťastko, tak ti nechám heč. Rip. To bolo celkom intenzívne. To bolo celkom intenzívne teda.
Dobre, dajme pár bodov do deska z manku. Čím tam nepadne niečo dobrého. To môžem odstrániť, nech to už nevidím. Tiež môžem odstrániť, alebo dám si toto? Dám si rankor. S rankorom by som možno mohol niečo vymyslieť. OK. Bitter murmur môžem švácnuť. Poberiem tieto tu lacné veci. Čo to má dobrého? Nič. Dokopy. Dokopy nič. Nič. Poďme dať hričku za túto. Nejaký offeringík, relaxačný napríklad. To sa mi neoplatí mať na tejto. Memento. To sa mi neoplatí teraz dať memento na nej, lebo ja sa nedostanem do oného. Do takej pozície, že by som ich mohol vraždiť. Ja sa neviem ešte nejako extrémne dobre hrať, ale nemám ani extrémne dobré perky. Také, ako by som si ich predstavoval. Takže... to memento by som len tak vyhodil do povetria momentálne. To má akože... očakávam, že ma vytasajú. Popravde. Jak zabijem dvoch, tak budem spokojný. Čo by som zahradil na to, za toto? To je taký kolotočiarsky oný. Možno toto by som, možno rankora by som si dal len tak, na náhodu. Ukáž, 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 ukáž. To áno, ona je hard celkom. Vám už týme dal aký? Vyhrajte 4 alebo da? Na vážno hráte full stack? OK. Toto je v podstate bitter murmur len s tým, že môžem zavražiť chalaniska ešte na konci. Tam si toto. Možno to využijem. No poďme. Dvaja konzolisti. To sa rapidne zvyšujú šance v úspechu. Ale keď vidím tie offeringy, tak možno ani nie. Možno sú chlapci namalení. To je zase obrovská mapa, ale do piče. Ja by som chcel tohto vraha vyskúšať na nejakej malej mape. Podľa mňa na malej mape to by bola jeba jakokot, ale na takýchto obrovských ja to nestíham. Nestíham robiť všetko.
No nič, nikto val. A? To je celkom blízko. A tam je týpek s ním, dívaj sa na ňo blázna. To tento čo? Ale to je avkár. To zhodím, nech mi to nevybuchuje. A idem skúsiť nájsť toho pepegiča. On tekal niekde týmto smerom. Počúvaj ma, zás mi normálne v sekunde zrušili ruin. To je v piči život. Ty šťastko, že si si ma všimol! Ty blázen! Tuto majú geník, ale tohto tu chcem zhodiť. Ty obtáčač jeden. Ideš. Kde je? Tu si. Prosím, cez okno, škoda. Nevadí, tohto zavesím a vezmem Viktora a skúsim ich pohytovať, tých čo sú hitnutí. A musím ešte sechnúť aj do tohto genu. Lebo ruin je čo? V kurve vyjebanej. Dívaj sa mi na 9-9, to je v piči. Ten týpek sa už hýlol. Takže z môjho plánu už veľa nezostalo, tam sa niekto myhol v diaľke. Seba blázen. Dobre, otočka a idem pozrieť týchto hneď. Seba blázni. Počkaj, to ťa to nehytlo, mi chceš povedať, to mi aj nehovor. To mi to ani nehovor. Ty tu čo? Aha, Afkar došiel. No vás tu je, chlapci. Vás tu je jak hadov, Viktor Val. Ja odpadávam, že všetci vedia hrať proti tomu Viktorovi. Ja ti hovorím, ja som z toho vraha stretol reálne raz v živote. A oni proti nemu vedia všetci hrať. To je úlet. Niekto beží až za mnou, sa mi zdá. Had. No, no, posvieť si, bráško. Užij si to z toho baterečku. No, poj. Dead Hard máme? Máme, jasné, že máme. No, poj, zhod si paletečku. Posvieť si baterečku. A ideš. Škoda. Škoda, že ešte mám do piče, neviem sa vyjadrať. Škoda, že už nemám ten ruin. By som proti týmto tu PPGáčom, čo tu frajeria, mohol ešte niečo vymysleť. Ale takto to bude ťažoba. Bez ruinu nie je žiadna žúrka, no čo? Tak je nechytený trošičku. To je v kľude. Ten je v kľude. To je ten, čo bol na 9-9, sa mi zdá, že. Ťuk. On ešte furt visí? Vážne? Á, akurát ho zhodil. Než idem po tomto. No, to si ma isto videl. To je PPG ešte ďalší. Normálne hadí, dívaj sa na nich. Dobre, teba vezmem, starý pán.
Hej, ja tu umiestním na hák, nech si oddychneš trošku. Ni, ni na toho blázna, jak tu je zas. No tak Viktor, vaľ. Ešte viac odpadávam z toho, že sa ten týpek healol normálne rýchlosťou svetla, čo som ho tu sekol pred chvíľou. Ostrozrak vyjebaný, dívaj sa na ňo. Ťuk. Bill stále visí a akurát ide. Škoda, chcel som hitnúť toho, čo bol pred tebou. Bohužiaľ. Bohužiaľ to zobral Borout. Ťuk. Viktora mám? Nemám, škoda. No poj ty blázen. On to niekde shiftuje okolo tej paletky. Keby som sa nenehal vybejtiť zbytočne tým deadhardom, tak by som ho mal. No poj, posvieť si z baterečku, teraz pôjdeš do okna, dám ťa, nedám ťa, lebo si šiel opačne, škoda. Ojebal som sa ako kokot. Ideš. No poj ty frajer. Poď povisieť. Aha, to je týpek, ale to hádam nie. Seva blázni. Tebe dám hitík, jak nemáš dead hard vyjebaný. A nemáš ty pohodičke. No! Všetci sú hitnutí. Ja nemám Viktora! Zober si ten hitík s kľudom. A teraz, teraz je ten čas. Viktor, traj! Strašne pomaly. Že strašne pomaly. Strašne rýchlo sa resetuje ten ony. Tá abilitka. Ja len pustím ten ony práve na myši a instantne sa to resetne. A tento sa zase normálne postavil rýchlosťou svetla, had. Že postavil. Healo. Normálne nemám reč. Som v šoku z nich. V extrémnom šoku som z nich. Starý pán má IKčko alebo nemá? Možno už aj má popravde, bo to je jediný typ, ktorého vešam sa mi zdá. Nemá. Tam ten gen vybuchol, to je parádička, to ma teší, to ma hreje na srdiečku. No zajdem sem, Viktor Val. Sem som ťa počul. No poj. Prečo som prešiel cez neho? Prečo cez okna nemôžem hitovať? Do piča je s tebou, Viktor, ty had. Nice. Tí dva sú hitnutí. Keby som ich našiel, to je absolútna popičovka. Absolútna popičovka. OK. Vidím, že ale ich nenájdem. Vezmeme main. Main blázna. Tohto tu budú postavovať, že? Afkar, hráš, debilko. Dobre. Toto dám dopreč. Viktor Val. Aj. Dobre. Dáme Charlotte. No. Starý pán má IKáčko. To nie je starý pán, to je tento tu. Frajer. Tak frajer ide povisieť. Aj frajer má IKáčko. Jaká parádička. Ah!
No, ty si len prvýkrát, no ty si v relaxe, slečna. Neviem, či som mu to nevidel ruku náhodou za týmto kameňom. Každopádne, umiestním sa takto, aby som presne videl na tento gen. Vezmem Viktora. A idem pozrieť tento vzdialený. Kde je ten tretí? Tam je, ok, pri háku hneď. Prezhodili ho. Tento sa neopravuje, alebo opravuje? Je chytený, ale nie moc. Na 100% hýlujú pod hákom, že? Tí autisti. To vážne som sa zachytil o vyjebanú bedničku, to mi aj nehovor. Dík, slečná. Dobre, parádička a idem tam. No poj, tu ťa stíham švácnuť, ťup. Idem pozrieť, či náhodou Bill zatiaľ není pri tejto slečne. Á, je. Alebo že by mala tú pičovinku, že sa postaví sama? To by bolo pomerne prekvapujúce, ale vyzerá, že mala. Lebo som mu tu nezazrel ani. Dobre, ten orelak sa zatiaľ opravil. No, táto má ikačko, ak sa mi ju podarí stihnúť zavesiť. A ešte keby som toho tretího dal, to by bola pohodička, jak blázen. A ona nemá ikačko, tak to má pojeb. No bome, Viktor. OK. Toto mi nevychádza zatiaľ. Táto brána. Táto... Kurva, akurát som ho tam zazrel. Ešte sa on tiež ojebal. No pome. Zhodili ju? Nezhodili ju ešte. House. Nice. Nechcete ju zhodiť, hadi? Rip. Ťuk. Necháš ju umrieť, že? Hej, necháš ju umrieť. OK. Ale ako úspešná hra celkom, pohodička, berem. Celkom to vyšlo všetko podľa plánu. Nice. A posledný chalanisko utekol zranený s ikáškom. Dokud môže byť, môže byť. Je to tam, do piče. Je to v kľude. Môžem to vypnúť a zase nezapnúť, ty kokot. Ťuk. Čo mali chlapci dobrého? No, pohodičky celkom. Počkaj, mňa zaujíma, že či tá štietka mala ten pes, že sa sama oživí, alebo že či tam vážne bol ten Bill. To bola ktorá? Raul.
S baterkou. S baterkou bol ten druhý kokotek, že? A nie, má. Má ho. Má ho, má ho, má ho. Dobre, dobre, dobre. No nič, mission kurva complete. V piatok môžem hrať niečo iné. Alebo môžem valiť za utekača ešte fialový rank. Gáš, tam som na tom nejako tragicky. Gáš. No, desátka. Na pol ceste do jedenáctky. Dajme sa ešte levlík. Akurát mi zvoní. No nič, boys! Rád som tu bol, rád som splnil, čo som chcel a dovi dopo, valím do píčeho táto. Majte sa, všetci, čo ste tu boli.